Bolo to ešte v roku 2018, čo vďaka iniciatíve Slovenského zväzu malého futbalu vznikla Národná liga, dnes známa ako Nike Superliga. Jej hlavným cieľom bolo väčšie zviditeľnenie malého futbalu a treba povedať, že toto sa iniciátorom rozhodne podarilo. Malý futbal sa postupne stáva čoraz populárnejším a plnohodnotným tímovým športom, ktorý spája ľudí. Potvrdilo sa to aj v ostatnom ročníku národnej súťaže. Tá bola rozdelená na dve skupiny, na západ a východ, a v tej východnej mali veľkú premiéru aj naši Martinčania. A dnes už nie je žiadnym tajomstvom, že do Martina tento skvelý tím priniesol titul vicemajstra. Juraj Valašek ako manažer tímu už s týmto koketoval a bavili sme sa na majstrovstvá Slovenska v Košiciach, sme sa stretli. Vlastne boli tam obidva naše týmy a začali sme sa rozprávať na túto tému ohľadom tohto malého futbalu. On sa ma opýtal, že či by som vedel zabezpečiť hráčov a jemu, že či bude ochotný riešiť veci so zväzom. Slovo dalo slovo a sme tu. Tým, že v Martine má svoju bohatú históriu, Mestská liga v malom futbale pri skladaní kádra do národnej súťaže, to Dušan Štrbák náročné nemal. Záujem zo strany hráčov bol, a čo bolo vzácne, ich záujem neskončil po odohratí jedného dvoch zápasov. Všetci sa k súťaži postavili zodpovedne, čo nakoniec prinieslo svoje zaslúžené ovocie. Vytvorili sme dobrú partiu a ja som nechával na Juraja veci, ktoré on riešil so zväzom, že kde, čo, ako, kedy. A on zase nechával mne voľnú ruku, čo sa týka hráčov. Ako som väčšinou povedal, tak to bolo. Plus s Rišom Liškom, ako s našim, dá sa povedať, vedúcim mužstva a mojim asistentom, sme sa vedeli vždycky dohodnúť. Takže bolo to, hlavné slovo som mal ja. Ale vedel som sa vždy opreť od tých chalanov, že som sa opýtal, ale vždy súhlasím. Ako si ty osobne vstupoval v podstate do tej súťaže? Tak prvé kolo, keď sme išli na zápas, sa mi to troška pretínalo s florbalom a nakoniec ten florbal nebol, išiel som na ten zápas. Keď som videl tú eufóriu s tými Košicami, čo bol dvojnásobný víťaz, trojnásobný finalista, a videl som tých chalanov, ako sme hrali, ako sme bojovali, tak som si povedal, že tak toto nie je, že toto momentálne je niečo top, a ako náhle bude malá liga, tak Nike Superliga, tak ideme do toho. Mali sme kader nejakých 15-20 hráčov. Do zápasu nastúpilo asi, počítam, nejakých 15. Paradox bol taký, že mali sme zostavu na štvrťfinále s nejakými chalanmi. Vypadli nám hneď dvaja, vlastne Danocvík, ktorý sa zranil, a to už vlastne bol reprezentant, to bol naša, dá sa povedať, jeden z tých najlepších hráčov v tých začiatkoch, keď sme hrali, a bol zdravý, čiže nám chýbal. Dostali príležitosť Piky Vojvoda a Ďuro Remeň a oni sa tej šance chytili tak, že tí chalani nastupovali až do finále a dá sa povedať, že nebol dôvod meniť tú zostavu. Niekto možno si pohundral, že sa nedostal na to semifinále, alebo vlastne semifinále a finále, ale proste robili sme, nechcel som robiť zmeny, keď som videl, že fakt tí chalani sa zomkli a ťahali ako jeden tím a nebol fakt dôvod meniť nikoho. Ak sa hovorí, že všetci za jedného, jeden za všetkých, rozhodne to platilo pre martinské mužstvo. Nikto z hráčov nebol do počtu a každý podal v súťaži vynikajúci výkon. Medzi opory tímu, a to jednak po hernej, ale aj psychickej a taktickej stránke, patril všestranný Peter Struhár, teda vynikajúci futbalista, dnes tréner Fortuna ligového Ružomberka, ale aj obranca Slovana Žabokreky a popri tom všetkom aj milovník malého futbalu. Musím povedať, že dlhé roky ten malý futbal hrávame a to, že ma Dušan zavolal, tak to rozhodlo a chcel som vytvoriť nejak s chlapcami partiu. Musím povedať, že tá synergia tam bola výborná a čoho úspechom je to druhé miesto. Zloženie toho tímu bolo veľmi zaujímavé a vždy sa rozhoduje v jednom zápase, takže išli sme krok po kroku a tým pádom sme boli o finále. Do finále sa Martinčania prebojovali práve na domácej pôde a pred zrakmi svojich fanúšikov. Semifinálové zápasy sa odohrávali na Plotníkoch, kde v prvom zápase po penáltach Martinčania pokorili favoritov z Trenčína a v druhom zápase poslala Trnava do bojov o tretie miesto Košice. V boji o majstrovský titul sa tak proti sebe postavili hráči Trnavy a naši Martinčania. Aj keď sa spočiatku pošuškávalo, že by sa o víťazovi mohlo rozhodnúť opäť v Martine na Plotníkoch, nakoniec Martinčania cestovali do Trnavy, kde však mali peknú základňu svojich. Tak myslím si, že ten finálový deň sme si užili všetci. Myslím, mali sme
nášho kamaráta Maťa Hudeca, ktorý nám zabešteloval autobus a išli sme Toni brať ako veľkú senzáciu, že my ideme tým autobusom. Troška ma mrzí, že sme ho nenaplnili, že bolo to vlastne vo štvrtok v týždni, ale chalani boli od prvého momentu nabudení, v tom autobuse bola dobrá atmosféra, chalani sa tešili na ten zápas. V tej Trnave bolo takisto veľa ľudí, myslím si, že tu by bolo ešte viacej, aj keď tá Trnava je futbalové mesto, ale tu na potom semifinále, keď som videl, ako to tu žije, ako tí ľudia sem prišli, tak veril som tomu, že to bude tu, ale taktiež musím skromne povedať, že Trnava to hrá 4 roky a oni sa dostali do finále. Ja ako nezainteresovaný človek som po tie roky, keď sme my nehrali, pre mňa oni boli vždycky najväčší kandidát na titul a paradoxne sme sa stretli s nimi vo finále, tak bolo to pekné, veľa ľudí, atmosféra, škoda už len toho konca, no, ale bolo to fajn. Ako by si ty teda ako tréner vyhodnotil ten najdôležitejší zápas, teda kde sa začala lámať ten chlieb? Tak ono, povedali sme si nejaké veci. A ten zápas sa začal lámať vtedy, keď sa nám zranil Juraj Remeň. Dovtedy tí chalani robili všetko na 100%. Juraj odstúpil, doplnili sme ho ďalším hráčom, ktorý bol nachystaný, že asi do toho zápasu pôjde. Spravila sa tam taká zbytočná individuálna chyba, kde sme zbytočne zahrali zle štandardnú situáciu. A tým pádom sme prepadli, ostali sme gól, upozorňoval som chalanov, že dajme si pozor, že aj keby sme ten gól dostali, sa nič nedeje, aby sme dostali druhý. Hneď sme ho dostali, no a už potom sa začali diať také veci, že sme začali krútiť tou zostavou, už boli tam aj chalani, ktorí boli ako nachystaní ako náhradníci a obidvaja nastúpili, dokonca Peter Gorgoš bol taký žolík z tej lavičky, hneď prvý dotyk dal gól, 2-1, no. Išli sme tam s tým, že už sme sa sem dostali a myslím si, že aj priebeh toho zápasu tak potvrdzoval, že to bolo veľmi vyrovnané stretnutie, hlavne do toho prvého gólu, kde sme mohli aj my dať gól, aj super a potom sa to zlomilo, hlavne, že sme rýchlo dostali tie prvé dva góly, ale nezlomili sme nejak, nedali sme dolu hlavy a išli sme ďalej a chceli sme to trošku ešte im skomplikovať. Keď tak hráči ako fanúšikovia priamo v Trnave, ale aj tí, ktorí finálový súboj sledovali prostredníctvom živého prenosu cez internet, verili, že Martinčania ešte môžu zdramatizovať a vyrovnať, prišla studená sprcha a s ňou trest v podobe hneď dvoch červených kariet. Kde som aj ja vybuchol na rozhodcu, že dostal som aj kartu, lebo myslel som, že nám bolo akože ukrivdené. Aj keď som to videl, tak ako som to videl, že bolo to, a bol von, ten Erik, dostal oprávnenie, ale mrzelo ma, že rozhodca, ktorý stal v rovine, to neodpískal, odpískal to ten druhý. No ale potom išiel chytať Peter Struhár a dostali sme druhú červenú kartu za ruku mimo šesky, aj keď dokonca aj náš reprezentačný tréner povedal, že taká karta, ako dostal Struhár, že neexistuje, že proste to bola nastrená ruka. Mohli to vyhodnotiť ako technický nedostatok, žltá karta, nemusí mu dávať červenú. A napriek tomu sme ešte hrali 3+1 a napriek tomu sme mali ešte šancu, ktorú myslím, že ten rozhodcovia už boli radi, že je koniec, lebo už to tam bolo dusné, už tam boli emócie. Ešte verím tomu, že sme mohli kopať tú štandardnú situáciu, ale rozhodli sa ako rozhodli. No a išli sme domov s prehrou, ale myslím, že sme to brali na tom ihrisku, boli slzy v očiach, ale cesta domov bola bujara a užili sme si to patrične. Musím povedať, že tou silou toho tímu sme sa tam dostali úplne zaslúžene, no žiaľ, ako finále to nevyšlo a išli sme do toho finále s tým, že môžeme niečo tam spraviť. A Martinčania rozhodne okrem iného spravili veľkú radosť všetkým fanúšikom malého futbalu v Martine a hlavne sa postarali o to, že tento obľúbený kolektívny šport aj vďaka nim rezonuje v našom meste ešte viac a ešte silnejšie, nakoniec presne tak, ako si to zaslúži. Ako už bolo povedané, títo chalani boli nielen vzorom kvalitnej hry a výborných výkonov, ale keby tam nebola tá súdržnosť, kolektívny duch a odhodlanie bojovať jeden za druhého, ťažko by sa dnes tešili z titulu vicemajstra. Ja stále hovorím, že keď som videl po tom semifinále, ako nám tí ľudia držali palce, keď som videl tú odozvu, ako nám tí ľudia písali, ako nám proste fandili,
Fakt pre nás je to cena zlata. No. Ako my, fakt som dlho nezažil taký boom okolo tohto malého futbalu. Bolo to vidno aj tu na Napotníkoch, kde prišlo skoro 500 ľudí. Tu ešte, myslím, toto ihrisko nezažilo taký nápor ľudí, toto parkovisko takisto. Ľudia stáli všade, pozbudzovali nás, takže bola to veľká eufória s takým smutným, ale pekným koncom pre nás. Čo povie takýto úspešný tréner na robotu trénera? Tak musím povedať, že tá interakcia bola veľmi dobrá s Dušanom. Vždy sme nejak preberali nejaké veci alebo taktické plány a vedeli sme sa vždy nejak dohodnúť, ale väčšinou som to nehal na ňom. Tak ja každému rozprávam jednu vec, že ja nie som trenér, ja som nadšenec malého futbalu. Proste ja som len, je tam len napísané, že je trenér Dušan Štrbák. Ja proste hrám tu 20 rokov a za tých 20 rokov tento malý futbal napreduje a tým, že ho hrávam, tak viem nejaké systémy, snažíme sa niečo dodržiavať a chalani to dodržiavali. Takisto, ako tam bol ten Peter Struhár, na ňo sa dalo opreť. Boli situácie ako tu na Trenčínom, že nás ten brankár troška tlačil ich. Hneď cez polčas sme si podali s Peťom, že ako to ideme spraviť, že má v hlave, proste má on veci, čo má. Má to hlavu aj petu. Dokazuje to aj v tom Ružomberku, s ktorým spravil historicky druhé miesto, druhé najlepšie umiestnenie. Proste fakt akože klobúk dole pred ním. Ale nechcel by som chváliť len jeho, lebo to, on bol moja taká pravá ruka. Aj v tých zápasoch koľkoraz aj on koučoval. Ja som vôbec som sa nehneval, kľudne to ako mohol robiť, lebo vie, čo robí. Ale neskutočná sa zišla partia chalanov, ktorí si to užívali, tešili sa na zápas. Nemali sme problém, že by niekto neprišiel, nechcel. Možno povedať, že aj takýmito súťažami, aj touto Superligou sa v podstate naozaj zvyšuje povedomie o tom malom futbale? Áno, veď verejnosť sa dostáva k tomu dosť. Televízia, médiá dosť o tom píšu, sú tam na sociálnych sieťach krásne príbehy, aj ten náš, ktorý bol. Takže si myslím, že ľudia to vnímajú veľmi dobre a sa to spropagovalo. Tak myslím, že tí mladí ľudia budú sa chcieť tomu venovať. Ja povedzme ešte niečo teraz, čo sa týka teda tej tvojej osoby, lebo naozaj teraz sa mnohí určite fanúšikovia pýtajú, ako to ty dokážeš všetko zvládať. Naozaj neuveriteľný progres v Ružomberku, teraz toto, ja neviem, boje v Žabokrekoch? Áno, tak veľa ľudí sa ma to pýta, tak asi aj som povedal, že vhodná tá otázka. Tak snažím sa, ja som taký aktívny človek, mám rád spoločnosť. Tým, že áno, robím v tom profi futbale, pohyb je mojou drogou, tak sa to snažím nejak všade aplikovať celkovo. A nie je to jednoduché, ale sme mladí a v aktívnom veku, tak teraz treba, keď budem starší a možno niekde budem mať na to čas, tak vtedy si viac oddychnem, ale určite nie je to jednoduché. Ale hlavne napríklad ten vzťah napríklad s mojimi chlapcami v Ružomberku je veľmi dobrý a to isté by som povedal aj tu na v tom malom fotbale sa vytvorila partia, tak ten čas som si musel nejak sklbiť pre tých chalanov a proste to ide tak samo. A či v Ružomberku registrujú teda aj tieto tvoje ďalšie úlohy naozaj, či už v tom malom fotbale alebo aj v tých Žabokrekoch? Áno, doberajú si ma, vždy vedia, že ako sme hrali napríklad v Žabokrekoch, vedia, sledovali finále dokonca, sa ma vždy pýtali, ako tréner vyhráte, nevyhráte, takže je to také príjemné a vidia, že som tiež aktívny človek a takisto ich nejak k tomu vedieme, aby taký podobný život viedli. Chalani dodržiali systém. Erik Feriančík, musím povedať, patril medzi našich najlepších hráčov sezóny. Erik proste sa dostal do reprezentácie, škoda, dneska sa zverejnila nominácia, chudák sa, mrzí nás to, že sa nedostal, lebo bol najlepší hráč sezóny, patril do zostavy sezóny, čiže dostal dve ocenenia. Peter Sturhár takisto dostal ocenenie do sezóny, že patril k najlepším hráčom. A pochválime sa, máme reprezentanta, ktorý ide na majstrovstvá Európy, je ním Lukáš Janič, ktorého sme dotiahli aj zásluhou Peťa, aj zásluhou tým, že bol zase muspozel na majstrovstvách Slovenska. Sme vedeli o ňom, dotiahli sme ho a chalan to dotiahol až do finále.
a ide na majstrovstvá Európy v Košiciach, čiže tie začínajú niekedy 6. júna alebo niekedy v júni a budeme mu všetci fandiť, ako ukázal kvalitu tu a verím tomu, že ukáže ju aj tam a dá nejaké góly. Akú cenu má pre teba táto medaila, ktorú máš teraz na krku? Táto osobne bude to veľká spomienka na to, že sme hlavne vytvorili takú dobrú partiu a to, že vlastne hneď v prvom roku sa nám to podarilo, tak si myslím, že bude dlho zakorenené. Dá sa povedať, že to považujem za jeden z dvoch najväčších mojich úspechov, ktoré som dosiahol. Toto je topka, hej, proste spravili sme veľkú vec a druhý bol vlastne ten môj vysnívaný titul so Zelkom, takže by som ich možno prirovnal aj k sebe, lebo na jedno sa dlho čakalo a toto prišlo hneď, takže ak na dobre sa čaká a zbúchalo sa to vynikajúco. A tu je pohľad na tým z Martina, ktorý získava druhé miesto v ukončenej sezóne 2021-2022. Nike Superliga sa teda môže píšiť ďalším zaujímavým tímom, ktorý sa prihlásil o slovo a práve sú ni Martinčania, ktorí na seba teda aj s trénerom Dušanom Štrbakom vylievajú. Dovolím si povedať, že pre nich víťazné šampanské.